konečne to všetko prišlo. Poučil som sa z minulých sezón, pekne som si zaznamenával, čo budem potrebovať, čo mi chýba, čo kvôli Číne mi nestihne prísť, takže to nemá zmysel si objednávať už tú sezónu. Takže som to všetko pozapisoval a zodpovedne som si to objednal teraz, keď bol zimný výpredaj. Dúfam, že je to všetko, je to asi 1 000 000, ale chcem upozorniť na začiatku, sú to len naozaj funkčné veci, žiadne ozdoby, žiadne blbosti, ale sú to veci, ktoré naozaj potrebujem, či už na motor, alebo na kamerovanie. Je toho dosť. Poďme si to teda rozbaliť rovno, nech vidíme. Dobre, začneme niečím najmenším. To budem mať teraz také malé Vianoce, ak to budem postupne rozbalovať. Toto je také malé rameno, ktorým o 90 stupňov viem otočiť kameru. Predpokladám, že to použijem na zadnú stavbu na motorke, na tú zadnú kývku. Je tam aj táto skrutka a samozrejme všetko to kovové, nie je to plastové. Takže snáď to pridá čosi na pevnosti. Čo to je? Že by to bol ten filter. Magnetický držiak na kameru. Vyzerá trochu lepšie, než som si myslel, teda ako to vyzeralo na fotkách. Priložíš magnet. Uvidíme teda, či bude fungovať, či som si neobjednal náhodou na 6, kde už je ten magnet oboj strany. Všetko také malé prekvapenia. Paráda. Dobre, dajme ďalší malý balíček. Redukcia na statív a na kameru, pretože mám taký malý statívček a taktiež to chcem využiť zase na tú zadnú kývku, lebo tam mám takú skrutku. Zadný kryt, reťaze, mám samozrejme zhodený dole, ale tam presne taká vytrčajúca časť, do ktorej by toto mohlo zapadnúť a mohol by som potom na to upevniť kameru z boku, pretože ho tam mám teraz, ale ona moc trčí a bojím sa, že ho potom pri nejakom náklone rovno šuchnem o zem. Toho bude. No jasné, toto sú opäť tie ramienka predložené, kovové, otočené, ale s kratšou skrutkou, už nie s takou dlhou. To je ale odpadu. Šipono. A toto je čo? Lens filter na šošovku, pretože ten môj sa mi podarilo nielenže oplieskať od kamienkov, keďže som ho nosil na zadnej kývke, ale teraz naposledy, ako som ho vyťahol, tak dokonca už aj prasknutý. No jasné, to je plast asi. Takýto nasadzovací filter priamo na DJI 5, len nasadíš a drží tam, netreba nič špeciálne. Super, mal by prísť ešte jeden, pretože presne keď to zase jeden budem asi používať na tú zadnú kývku, kde na to budú lietať kamienky a ten jeden budem používať iba na prílbu dopredu. Super, tuto sú zmenšovacie ramienka, taktiež sú kovové. Ich ramienok mám ako si veľa. Neviem, či som sa tam nepreklikol, raz neobjednal som 2-krát namiesto jednej. Zase balík v balíku. Lepšie prehnať, ako keby chýbalo. Neviem, či som tie magnety neberal. Aha, to sú 2. Magnet na mikrofón, keďže samozrejme sa to ani nedá zohnať. Človek si musí kúpiť Čínu, pretože originál magnety na DJI ako som nenašiel. Alebo bol nejaký e-shop, ale neviem, či tam je stal 20 ečok alebo koľko. A to fakt za kúsok magnetu nie som ochotný dať. Opäť 2 balíky v jednom balíku. Aj plastu a plastu. Čo to máme? Jasné, doťahovacie skrutky namiesto tých plastových srand. Toto je krátka, stredná a dlhá. Jasné. Takže je to niečo takéto. Proste skrutka na dotiahnutie tých ramienok, ktoré som mal, alebo ako to nazvať. Alebo toho na hociaký mount na kameru. To bude to isté toto. No jasné. No prosím pekne, tak toto je vec, ktorú potrebujem na zadnú kývku a pretože, ako som už spomínal, na tej zadnej kývke mi tá kamera moc trčí a túto podlohovastú časť chcem nalepiť pozdĺž reťaze, ako ide reťaz a koleso. Kamera sa má pozerať týmto smerom a toto dám z vrchu na tú kývkovú časť, nie na boku, ako mám nalepenú už tam takú prísavku a s tým držiakom, ktorý samotný pretrča tam, neviem, 5-7 cm, to je jedno, plus adapter na kameru, plus samotná kamera, ktorá je široká, hej, tak tá kamera trčí 15 cm a pri náklone, ak nie je viac. Toto by som chcel nalepiť na kývku, na ten rám a zavesiť tú kameru. Preto som aj bral ten 90 stupňový vec, aby som vedel tú kameru potom poslať. OK. Takže pôvodne som plánoval, že tento držiak upevním niekde sem, kamera pôjde z boku, pôjde sem a teda
nebude veľmi vytrčať, ale v podstate už teraz vidím, že by mi to zasahovalo iba do nohy a nebolo by vidno nič, takže mi napadlo, že to môžem chytiť zo spodku, čo by bol podľa mňa veľmi pekný pohľad. Len dalo by sa tu ešte predĺžiť nejaké ramienko, aby šla trošku vyššie tá kamera ďalej a možno, že by aj tento pohľad bol celkom pekný. Neviem ako tá páka, pretože nakoniec tým, že je to vlastne, čo som bol rád, že je to malé, tak je to moc malé, ale myslím si, že do tohto bočného pohybu to nebude veľmi pevné. Mohol by som to chytiť niečím dookola, nejakými binderkami alebo niečím. Druhý variant bol do tohto držiaku, z druhej strany nám skrutku a prichytím to sem, ale tu sa opäť dostávam k tomu, že tá kamera pôjde sem a bude udierať do nohy. Takže najlepším variantom mi prišlo použiť tento držiak, ktorý tu už mám, dať ho do neho tu 90-kové rameno. Teraz niektorým spôsobom má byť 90-kové, ale to je asi ani to tam nedostane. Ale všetko pôjde. To tam dostatočne silno zatlačím. Toto by som dal takto. Akože sú kovové, sú pevnejšie, ale očividne až moc pevnejšie. No, takto. Dobre, čiže tu by sme nastavili nejak takto. Čiže toto by som nastavil nejako takto. Tu by šiel adaptér a kamera môže ísť vlastne ešte z nižšieho pohľadu a nebude toľko trčať, hej, lebo predtým bol ten adaptér tu, hej, v podstate takto, len opačne, hej, že na tomto plus tá kamera a trčalo to až niekde sem, hej, čo mi prišlo, že už je dosť, takže keď to dám sem, tak tá kamera by mohla zabrať akorát ten priestor. Ty brďo, ale je to riadne ťažko, čo na jednu stranu asi super, že to drží, ale teraz mi to príde masakrálne pevné. Hej, potom už iba nasmerovať, kde to potrebujem. Radšej viac vonku. No a je to. Tu môžem použiť tú malinkú skrutku. Táto mikro rozkošnička. Bomba. Pinchiling. A toto neviem, no. Toto teda tým pádom nemá aktuálne využitie. Obávam sa, že naozaj. Tu by to bolo síce možno pekne schované. Nebolo by to vidno. No, tam je aj toto vybratie, tento malý skok. A keď to opriem on, tak to trčí takto, čiže toto veru nepôjde. Takže tento bočný pohľad takto, tam to máme, jeden držiak, špeciálne, quadlock mám sem, tento ešte Číňania nezačali vyrábať, hej, zacvaknem, vycvaknem, kamera je pekne, riadidla rovno a kamera vidí aj na budík, aj to čo ide cez plexi, alebo potom ešte sem, a tam môžem použiť, túto malú, hej. A toto si prichytím tento držiak magnetický a môžem poslať kameru buď dopredu, alebo presne opačne na mňa. Tak som už robil jedno video, aj keď nebolo veľmi zaujímavé, ale možno to niekedy použijem, uvidíme. Ďalšia skrutka, iba malá skrutka. Ďalší malý. To bolo nejaké balenie tiež kvôli tej kovovej skrutke a tiež kvôli tomu po otočeniu 90 stupňov. Vyzerá to teda nejak takto. Dá sa to ohýbať podľa, je to kov, nie je to nejaký obyčajný plast, takže snáď to čo si vydrží a môžem sa na to spoľahnúť. No jasne, zase krátka skrutka, ramienko, neviem jak to mám nazvať, ako sa to volá. Budem to volať ramienko a skrutky. No, už sa nám zväčšujú balíky. Toto je čo? No jasné, toto sú... počkaj, skrutka plus... Tu je adaptér. No, tento telesín už tak dobre zase nevyzerá, ako... Je tam zase nejaký veľký rozdiel, ale... Pôsobí tak trošku plastovejšie, ale... A tie boky sú kovové, takže je to celkom v pohode. Ale toto je k tomu? Toto je vlastne ďalší adaptér, ale plastový, aj tá skrutka je plastová. To som sa vlastne asi ako kombo rovno. Dobre, no tak si nepamätám, čo všetko som si už objednal, očividne. Jednak to chvíľu trvalo, kým to prišlo z tej Číny a druhák... Ja som dosť dlho čakal, či vôbec nakrútim o tom video. No jasné. Super, ale tieto magnetické držiaky sú viac než potrebné, pretože to rovno nechám, na motorke mám. Na prilbe mám jednu kameru, v krku riadenia mám druhý držiak na kameru, tretí budem mať zadu na kývke, hneď to vyplieskam, len chytím kameru, prehodím ju na druhý držiak a hotovo, vybavené. Škoda, že je z toho toľko bordelu, to ma teda neteší, popravde. Počkaj, toto je ešte taký menší balíček. Motor! No jasné, tu bude, dúfam, filter. No jasné. Ty brďa, zase s pekným obalom. Zase to mám v čom nosiť, pecka. Lebo predtým som si objednal filtre a tam boli 4, ale ja nepotrebujem všetky tie 4, ja potrebujem len tento jeden a oni sú len v takom jednom veľkom obale. Parádny filtrík. Jednak to aj ochráni sklo, ale druhák to má samozrejme tú funkciu toho filtra. No ukáž, tuto máme o čosi väčší balík už. A v tom sú 2. Paráda, ale ďalší magnetický držiak. Do čerta. OK, tento vyzerá tiež celkom fajn. Je to také,
Dajme tomu, že je to taká akože kúsok lepšia Čína, ale zase no. Hlavne, aby to držalo poriadne ako má, aby sa to nezlomilo, nie že stratím kameru. Ktorá teda nie je za 5 korún a už ju potom nikdy nenájdem, že? Kvôli držiačiku. Lenže tento držiak originál myslím, že stojí 20. Takže to nie som ochotný dávať, keď ich potrebujem hneď 4 z prvej a ďalšie mám teda do zálohy. No dobré, a tu máme niečo väčšie a to už viem, čo to je. Gripy. Lebo gripov nie je nikdy dosť. No ukáž tie fejky. Ale toto podľa mňa vidno, že je fake. Stálo to myslím, že 5 ečok, takže sa z toho asi nezblázním, ale nepôsobia, materiál nepôsobí, že by bol nejaký zlý. Nevyzerajú úplne najhoršie, no. Asi ani najlepšie, asi to nevyzerá ani ako originál. Poďme na tento väčší balík. Ja presne viem, čo v tomto je, lebo už som si raz takúto nejakú vec objednával. A nie je to ani tak vec pre mňa, ako pre niekoho iného, pretože ja v podstate túto vec na motorke mať ani nechcem. Pretože to sú... Jo, je to ono. Som si nebol úplne istý. To stupačky pre spolujazdca. Samozrejme sú lesklej, čiernej, lebo strieborné sa nikomu nepáčia a nemá to tam byť ani vidno. A aj tak to bude na motorke len keď to bude nutné. Samozrejme sú komplet čierne. Všetko, aj ten ostatný hardware je našťastie čierny, nebude to kričať, takže osôbka, teš sa. No, ale máme tu tú najlepšiu vec na záver. Je to vec, ktorá sa nedá zohnať a potrebujem z toho len jednu jedinú vec. Nepotrebujem to celé, potrebujem z toho len časť. A kvôli tomu som to ale musel objednať celé. Úplne, že celé, pretože samostatne sa to zohnať nedá a aj to celé je trošku pridrahé na môj vkus, no ale... Pozri, no. Je to svetlo. A je to komplet nové svetlo. Ahoj. Kupoval som to len kvôli týmto predným krytom nasávania, pretože som si kúpil novú masku po facelifte. Aj tu je celkom problém zohnať. Dobre no, Číňankovia, nesedí vám to. Alebo to len vyskočilo možno cestou. No. Uvidíme, či vymeniem celé svetlo, či použijem toto, alebo tam nechám originál. Čo to bude zač, neviem. Presne kvôli týmto dvom veciam som kupoval celé svetlo. Bohužiaľ, nedá sa to zohnať. Tie staré predfaceliftové áno, bez problému. Tie dokonca stoja, neviem, či nie 10 ečok alebo koľko, že sú hrozne lacné. Ale tieto, no jasné, už to vyskakuje celé, nesedí to. No super, to je jediné, čo som potreboval z toho, tak dobre nesedí, ale možno, že to len kde si upravím nejaký plastík a docvakne to tam a bude pokoj. Každopádne som zvedavý, či tá maska sadne na motorku, pretože tá maska je tiež Čína, zháňať originálne má význam. Našiel som nejakú, ktorá už bola zváraná, aj keď to by až tak vadiť nemuselo, ale pýtal za ňu chalanisko 150 rečok, tak si hovorím, že ako... Keď to môžem kúpiť za nejakých 50-60 očí a možno to trošku budem musieť dopasovať, tak mi to stojí za to, lebo si môžem kúpiť ešte ďalšiu a furt budem za to platiť menej, než keď si kúpim zváraný originál. Víš, to by sme mohli vyskúšať. Fího. Ty prďo, ešte mi povie, že to nesedí. No dobre, no tak možno, že sa niektoré veci oplatí kúpať originál. No daríti. S troškou pomoci si to tam asi sadne. Zase nechcel by som mať poskladnú motorku, takže to nesedí a je to tam len tak na oko, to by bolo mrzké. To sa podá, no. Je to Čína. To je dúfam všetko. Je toho viac než dosť. A teším sa na prvý pojazd a na prvé testovanie týchto vecí. Juch. Sala.